Toto je nová webová stránka karanténnej stanice pre odchytených psíkov v Handlovej. Jej tvorcom je zamestnanec Handlovského mestského úradu Tomáš Gríger, milovník psov a člen mestského kynologického klubu Handlová. Mestská polícia ma požiadala o vytvorenie tejto webovej stránky. Vlastne koncom roka mali veľký úspech v tom, že sa im podarilo vyprázdniť útulok a v tomto sme chceli pokračovať, aby sa nestalo, že by sa znovu naplnil. A táto stránka má práve pomôcť ľuďom nájsť si svojich psíkov z útulku a psíkom v útulku nájsť si svojich nových majiteľov. Pri tvorbe sa inšpiroval najlepšími web stránkami útulkov na Slovensku. A zistili sme, že oni používajú presnú štruktúru popisu tých psíkov, že tam uvádzajú ich výšku, farbu, pravdepodobné plemeno, povahové vlastnosti. A vlastne títo psíkovia sa ďalej zdieľajú na rôznych web stránkach v tejto štruktúrovanej forme a preto sme my zvolili takýto spôsob, že sme to predstavovanie tých psíkov pekne štruktúrovali, aby si tie ďalšie web stránky ľahko dohľadali tieto informácie a posúvali ich ďalej. Okrem novej stránky má karanténna stanica aj nové logo. Jeho autorom je Tomášov kolega, grafik Stanislav Stehlík. Web stránka karanténastanicahandlova.sk je rozdelená do 6 sekcií. Najnavštevovanejšia je sekcia Psíky na adopciu, v ktorej sú aktuálne fotografie všetkých psíkov vhodných na adopciu. Odkedy sme stránku spustili, tak hneď v prvý deň, keď sme ju na obed predstavili, tak už do večera mala 100 návštevníkov. A vieme, ktoré stránky sú navštevované a napríklad sme hneď zistili, že viac ako 90% ľudí navštevuje túto web stránku cez mobil, čo je dneska trendom. Takže sme hneď na to reagovali a ja som ešte v zápätí trošku tú web stránku doupravoval, aby sa pekne zobrazovala práve na mobiloch. Na stránke nájdete aj sekciu Príbehy našich psíkov, v ktorej sú aj reportáže našej televízie o zachránených psíkoch alebo ich fotografie s popismi celého príbehu od odchytenia až po adopciu s aktuálnym umiestnením u nového majiteľa. Tvorba tohto všetkého obsahu, pozerajúca do histórie, dala trošku zabrať času, ale nebol to nejaký náročný projekt. Zo stránky sa dozviete aj presný návod, ako postupovať, ak máte záujem adoptovať si psíka. Ak chcete mestským policajtom pomôcť pri starostlivosti o karanténnu stanicu, informácie sú uvedené v sekcii Chcete nám pomôcť. Nová webová stránka uľahčí mestským policajtom prácu. Pretože si treba uvedomiť, že každý psík, ktorý je umiestnený v tej karanténnej stanici, potrebuje určitú starostlivosť. Čím je tam dlhšie a čím je útulok plnší, tak tým to viaže viacej času mestskej polície. A tým, že táto web stránka v podstate pracuje za nás, že tie príspevky sa šíria same, tak mestská polícia bude mať voľnejšie ruky a môže sa venovať iným problémom v meste. V karanténnej stanici sú momentálne dvaja psíkovia. Roxo je mladučký šantivý kríženec nemeckého ovčiaka. Sučka Aja má kľudnejšiu a veľmi prítulnú povahu. Ak máte záujem o adopciu, viac informácií o nich nájdete na novej webovej stránke karanténastanicahandlova.sk.